Moment, vypadol nám zvuk. Raj. Žiadny? My vás počujeme. Sa počujeme. Dobre. Na tom YouTube. Tak chvíľku asi počkáme. Už funguje. Už to funguje, počujeme sa. Okay. Ide OK. Tak neviem, odkiaľ bol ten výpadok. Či zopakujem ten úvod. Tak sa ospravedlňujem za technický výpadok ešte raz. Prajem príjemné popoludnie. Moje meno je Dan Kolár, som z Cyklokoalície a budem viesť túto diskusiu. Tá je súčasťou takej dlhšej série vzdelávacích videí a rozhovorov, ktoré sme si pripravili a ktoré môžete sledovať na našom YouTube kanáli. Na záver diskusie bude priestor aj na vaše otázky, tie nám môžete písať priebežne do komentárov a čo najviac z nich sa pokúsime položiť. Teraz mi teda dovolte predstaviť našich hostí. Všetky tri mestá, ktoré sme si vybrali, sú charakteristické nejakým serióznejším spôsobom k rozvoju cyklodopravy. A aj keď sa nachádzajú v rôznych štádiách toho rozvoja, tak u všetkých sa dá badať nejaké akési líderstvo a otvorenú podporu zmenám smerom k udržateľnejšej mobilite. A začnem teda Trnavou. Trnava je mesto, ktoré má dnes asi najrozvinutejšiu sieť cyklotrás spomedzi tých slovenských miest a dá sa očakávať, že čoskoro bude hotová. A to aj napriek tomu, že často z iných miest počúvame, že sa to nedá. Okrem toho sa píši napríklad parkovacou vežou na stanici, elektrickým bike sharingom alebo množstvom sčítačov cyklistov v uliciach. Pozvanie prijal primátor Peter Bročka. Vítaj. Čaute, zdravím všetkých. Ďalej je tu mesto Senec. Senec je zatiaľ na začiatku tohto procesu, ale prvé úseky sa už podarilo vytvoriť a aj keď o sieti cyklotrás sa ešte zatiaľ hovoriť nedá, ale mesto strategicky plánuje a vytvára nové projekty. Napríklad to bolo bezpečné parkovanie bicyklov na stanici, plánuje zlepšovať parkovanie bicyklov v školách a cyklodopravu sa snaží propagovať rôznymi spôsobmi. Pozvanie prijal viceprimátor mesta Juraj Gubáň. Vítaj. Ďakujem, ahojte. Pekný deň všetkým. A v neposlednom rade Malacky. Malacky sú okrem iného spomedzi okresných miest rekordérom v čerpaní eurofondovej výzvy na cyklodopravu, aj keď teda nové cyklotrasy zatiaľ vznikajú pomaly. Pred rokom napríklad ohúrili celkom veľkolepými plánmi na parkovanie bicyklov na stanici a najmä sú jedným z mála slovenských miest, ktoré má vytvorené pomerne funkčné zóny 30 takmer všade mimo hlavných ťahov mestom. A pozvanie prijal viceprimátor Milan Ondrovič. Vítajte. Dobrý deň, zdravím vás, Malaciek. No keďže sme takto v online priestore, tak môžeme preskočiť obligátnu otázku, akým dopravným prostriedkom ste prišli dneska na túto diskusiu a môžeme ísť rovno k veci. A začal by som tým, že čo už bolo. Rok 2020 bol v mnohom dosť neštandardný a niesol sa teda najmä v znamení pandémie. A mnohé samosprávy preto otázky zlepšovania dopravy trochu pochopiteľne odsúvali aj tak na druhú kolaj. Ale pre iné mesta, najmä teda, čo sme videli inde v Európe, ale trochu aj na Slovensku, sa v tom otvorila nejaká príležitosť. Ako to bolo vo vašom meste? Stihli ste sa vôbec venovať týmto témam? Bolo to možné? Juraj? Ďakujem za slovo. Bolo to možné a naozaj tiež takisto tá doba, ktorá bola minulý rok, nebola veľmi jednoduchá. Myslím si, že pre viacero miest, ale snažili sme sa ju využiť aj v rámci cyklodopravy.
Čo sa týka, dokončili sme vlastne ten jeden z takých najzákladnejších tých úsekov, 500 metrový, ktorý cyklochodník Hečkova, na ktorom sme dbali a vysadili sme aj viacero zelene, je tam cca okolo 80 stromov. Tento rok to má pokračovať ďalšie výsadbe, kríkov a tak ďalej, čiže tieto veci sú tam. Zrealizovali sme, ak si spomenul, vďaka podpore ministerstva dopravy, cykloprístrežky na železničnej stanici, ktoré spúšťame v najbližšej dobe. Budeme rozdávať jednotlivé čipy. Senčania ich budú mať, hlavne tí, ktorí využívajú vlak, budú ich mať zadarmo. Tie cykloprístrežky, je tam 48 uzamykateľných cykloprístrežok a 36 je voľných, čiže tých 36 môžu využívať občania, alebo príklad poviem aj mimosedeckí občania, ktorí chodievajú na železničnú trať. Rozbehli sme elektrobicykle, ktoré sme získali vlastne v rámci jedného fondu. 8 kusov rozdelili sme na naše útvary, lebo samozrejme na mestskom úrade nemáme všetky útvary, nemáme pokope. Takisto myslím, že aj Trnava má jednotlivé útvary, má rôzne. Takže majú tam vedúci útvarom aj bicykle, ktoré využívajú naši zamestnanci, aby sa dostali na mestský úrad elektrobicyklom. Pracovali sme na viacerých projektoch, cyklotrasách, cyklochodníkoch. Zmapovali sme minulý rok školy, čo sa týka parkovania na školách a prípadne aj pri škôlkach. Zamerali sme sa počas Európskeho týždňa mobility celkovo na cyklistiku v rámci mesta Senec, na prevenciu pre deti, čo sa týka aj krádeži bicyklov. Čiže túto vec sme riešili a minulý rok sme dokonca si pripravili a zmapovali sme si mesto v rámci štúdie bikesharingu, čiže máme zmapované celé mesto, máme pripravenú štúdiu bikesharingu a čakáme na prípadné výzvy alebo nejakého šikovného sponzora, ktorý prišiel do mesta Senec, aby nám to zastrešil. Takže asi tak skrátke, čo sa týkalo nás. Super, Milan, pre vás to bol aký rok? Tak áno, bol poznačený pandémiou, ale z pohľadu prípravy projektov, či už tá celkovo tej dopravnej infraštruktúry, ja v tom veľký rozdiel nevidím. My sme zazmluvnili v podstate 9 kilometrov cyklotrás segregovaných, ktoré vedú cez centrum mesta, pozdĺž štátnych ciest, regionálnych ciest, proste na úkor parkovania. Cyklotrasa, ktorá vlastne ide okolo takého mestského okruhu a do priemyselného parku, čiže relatívne veľké náročné projekty, či už z hľadiska prípravy, schvaľovania alebo aj komunikácie. Tie sú zazmluvnené, jeden je obstaraný, ďalšie dva sa pripravujú súťaže na obstarávanie, takže to uvidíme, ak to stihneme, tak možno tento rok zazmluvníme všetky tri a ten jeden začína na jar. Pripravili sme projekty na také spojenie nejakých menšej obchodnej zóny s takou obytnou zónou a máme v projekcii ďalšie dva projekty, jeden je v priemyselnom parku a jeden je napojenie nemocnice regionálnej na sieť cyklotras a popri tom sme získali dotáciu na cykloprístrežky, čiže to sú všetko veci, ktoré akože boli také veľmi hektické v tom poslednom roku. Ten veľký projekt na železničnej stanici nám nevyšiel na ten bike and ride, lebo vlastne tam železnice pripravujú modernizáciu trate a to je celá ďalšia veľká agenda, keďže v Malackách vlastne my máme jedno mimoúrovňové nápojenie, všetky ostatné sú úrovňové priecestia. Čiže my sme si tam vyjednali so železnicami, aby v rámci podjazdov, ktoré tam majú byť a majú byť nahradené tie úrovňové priechody, pod jazdami, tak aby boli segregovaní peši, cyklisti a automobilová doprava, čiže to sú celkom ťažké rokovania so železnicami, prebiehajú teraz. A takže tá agenda sa nejak nezastavila. A my popri tom vlastne ešte, ja to nechcem oddelovať moc z cyklodopravu od inej dopravy, lebo proste ďalší veľký projekt je diaľničná križovatka, ktorá má vzniknúť nová v Malackách a v súvislosti s tým sa pripravuje v spolupráci s BSK a developermi súkromnými v danom území projekt pešej a cyklistickej lávky ponad diaľnicu, čiže tá agenda je obrovská. My máme veľké ambície v Malackách, akože minimálne by sme chceli byť v našej veľkosti lídrom v oblasti cyklodopravy a možno byť inšpiráciou aj pre iné mesta, pretože z niektorých vecí, ktoré sa nám podarilo, však o to možno budeme rozprávať neskôr o prekážkach pri projektovaní, tak môžu ťažiť všetky samosprávy už na Slovensku aj dnes. Super, tak to sa počúva veľmi dobre. Peter, pre vás to bolo aký rok? U vás by sa už možno mali dať vidieť aj nejaké tie výsledky a nejaké narastajúce počty cyklistov. Darilo sa?
To pevne verím, že sa ukáže. Ten predchádzajúci rok bol asi pre každú samosprávu solidný tlakec. Hneď na začiatku, jak na nás zaútočila korona, tak sme sa museli uviesť do takého stavu menšej hibernácie, ale našťastie to netrvalo príliš dlho a boli sme schopní pokračovať v tých projektoch, ktoré sme začali. Celku úspešne sa nám zatiaľ darí čerpať eurofondy, čo je teraz hlavný zdroj pri budovaní cyklotrás. Oveľa, aj možno pre ostatné samosprávy, neviem, ako je to u nich, ale zjednodušuje to komunikáciu voči niektorým typom ľudí na vonok, že skrátka neexistujúca cykloinfraštruktúra je z väčšej časti hradená eurofondami, lebo naozaj v mysliach niektorých ľudí je to všade samé cyklochodníky a iné sa tu nerobí, ale je veľká výhoda využiť tie peniaze, ktoré v tejto chvíli sú na stole a s najväčšou pravdepodobnosťou ich bude naozaj veľmi veľa na stole, minimálne do konca roku 2023 a podľa toho, čo počúvame od ministerstva dopravy, respektíve ministerstva financií, tak malo by to byť tak aj v ďalších rokoch. Takže ktokoľvek zo samospráv, kto teraz počúva a myslí to seriózne s rozvojom hlavne vnútromestskej, o nej chcem hovoriť hlavne v našom prípade vnútromestskej cyklodopravy, tak treba seriózne pracovať na tých projektoch. Za najväčší prínos minulého roka je veľmi ťažké, či by som zvolil sčítače, ktoré sme začali inštalovať na najvyťaženejších, alebo podľa nás najvyťaženejších cyklotrasách, alebo či by to bol ešte vlastne taký nultý ročník cargo bike sharingu, kde sme nakúpili 3 elektrické cargo bajky, ktoré po tento piatok prejdú servisom a mali by začať slúžiť ľuďom už v plnej prevádzke. Takže pre mňa sú to dva také highlighty, lebo ono už keď ste dlhšie v tej hre, tak každý rok ste zvyknutí na to, že pribúdajú tie cyklotrasy a možno pre niektoré menšie mestá, ktoré len začínajú s celým tým procesom uvedomovania si dôležitosti cyklodopravy ako takej, pre nás už je to taká povinná jazda toho investičného roku. Ale základ je nepolaviť, my takisto vrátim sa naspäť k tým zdrojom. Takisto čakáme na to, že prídu teraz marec, apríl, maj nové výzvy v rámci IROPu a myslím si, že tam máme nejakých 6 alebo 7 veľmi zaujímavých projektov. Takže dúfam, že sa nám ich podarí v najbližšom roku zrealizovať. Koľko máte tých sčítačov teraz asi? Otvorím si tajomnú stránku. Môj odhad je, že zhruba 7, ale presná odpoveď bude okay. Nejaká 7 až 8. Ja to medzi tým skúsim nájsť. Super, ja sa vrátim ešte k tomu, čo si začal s tými cargobajkmi. Juraj, vy ste na konci minulého roka testovali v podstate nákladný bicykel, trojkolku pre nejaké komunálne služby z našej požičovne. Osvedčilo sa vám to? Myslíš si, že aj takýto ako prípad, keď samospráve ide vzorom, by mohol fungovať reálne aj v slovenských mestách? Ja si myslím, že áno. Bolo to celkom zaujímavé. Poviem, troška sme to využili v tom chladnejšom decembri, čiže nedalo sa až tak moc jazdiť, lebo naozaj bolo aj tým zamestnancom niekedy zima. Ale vyskúšal som si to aj ja. V rámci tej praktickej časti to ako bolo veľmi dobré a hlavne si to viem predstaviť na tých slnečných jazerách alebo takto v rámci tej údržby, lebo vedelo sa s tým naozaj dostať aj do tých uličiek, ktoré tam máme, možno medzi tými chatkami alebo medzi tými bungalovmi, ktoré sú tam. A myslím si, že je to cesta, takisto, jak povedal pán primátor, tie cargobajky sa mi páčia a hovorím, je to takisto aj náš nejaký cieľ do budúcna a radi by sme sa vlastne aj na to zamerali, ale hovorím, ešte máme dosť dlhú cestu pred sebou a keď bude nejaká možnosť, určite je to pozitívum a hlavne vedia to využívať aj príklad, poviem, zamestnanci mestského úradu, či už na prenášanie možno spisov alebo proste takto nejak, čiže určite by sme to chceli využívať. Super, ja si tu dovolím takú drobnú reklamnú súvku. Ak nás počúvajú zo samospráv alebo kľudne aj súkromných firiem a máte záujem si požičať bezplatne nejaký nákladný bicykel práve na takéto testovanie rôznych možností využitia, tak stále je tá možnosť. Napíšte nám e-mail alebo si nájdete na našej stránke cyklokoalícia.sk informácie a pokojne to môžete takto na nejaký čas testovať. Zhodou okolností minulý týždeň sme odozdávali aj jeden takýto elektrický cargo bike do Malacie k firme, ktorá tam rozváža nejaké potraviny.
Ale teda poďme už sa pozrieť, čo nás teda čaká v najbližšom období. Keby ste vedeli vypichnúť taký nejaký highlight, čo bude to najlepšie, čo máte v pláne na rok 2021 vo vašom meste, tak čo by to bolo, Milan? Tak u nás to sú minimálne tie dva projekty, by sme chceli pustiť do realizácie, čiže to je cyklotrasa, ktorá pôjde krížom cez celé mesto, v úplnom centre mesta pozdĺž najvyťaženejších komunikácií a do toho vkladáme teda akože veľkú nádej, že to zlepší celkovo tú situáciu v centre mesta pre cyklistov. A ďalší projekt, ktorý vlastne prevedie tých cyklistov ďalej zo železničnej stanice do priemyselného parku. Čiže to sú asi také v realizácii najväčšie projekty a potom, čo sa projekcie týka, tak to jednoznačne sú železničné podjazdy a cyklolávka cez diaľnicu. To sú asi také najväčšie veci, čo sa budú projektovať. Juraj, u vás? U nás tento rok asi bude taká najväčšia, chceli by sme zrealizovať kampaň na Slnečné jazera, vlastne na bicykli, bicyklom na Slnečné jazera. Momentálne v súčasnosti, akurát aj teraz som si bol pozrieť chlapcov, montujeme účkové stojany, zatiaľ ich momentálne budú nejakých 65 účkových stojanov. Je to vlastne nadväznosť na tie cykloprístrežky, ktoré máme na železničnej stanici, čiže aj keď prídu na jazera, čiže vedia sa dostať turisti, alebo takto nejak vedia mať tie bezpečné uzamykanie tých bicyklov. No a v neposlednom rade, čo sa týka projekcie a týchto ďalších vecí, momentálne akurát držím v rukách stavebné povolenie pre cykloprístrežky na jednej základnej škole, s ktorými sa chceme vlastne uchádzať a máme to už pripravené teda na výzvu a pevne verím, že vyjde čoskoro výzva z ministerstva dopravy. Čiže toto už máme vlastne takto nejak porešené, prichystané, pripravené. No a v rámci tých cyklotrás niečo podobné ako riešia Malacky, takisto momentálne teraz dávame dokopy veci do nášho logistického parku, lebo chceme využiť aj v spolupráci vlastne s BSK, ktoré by malo rozširovať cestu smerom na diaľnicu 2503. Chceme sa dostať do logistiky a smerom na Pezinok, čiže momentálne plánujeme premostenie D1 a uvidíme, že jak sa to podarí nejakým spôsobom zrealizovať. Teraz momentálne sa rieši tá štúdia realizovateľnosti, ak by to malo smerovať a toto vlastne dávame dokopy. No a v neposlednom rade máme vypracované, teraz sa to dokončilo minulý týždeň, chceme znížiť rýchlosti v okolí školách, školské zóny na 20-kilometrové rýchlosti, hlavne v okolí tých základných škôl, plus sa tam troška pridružili aj škôlky, ktoré sú tam, čiže toto postupne. A z realizácií pevne verím, že vyjde, chceme tam urobiť jeden ochranný pruh pre cyklistov obojsmerný, cca 1 kilometer necelý, to by malo byť. A v neposlednom rade týka toho projektovania riešime chceli by sme sa uchádzať v Európe, už to je nastavené povolenie cyklotrasa z mesta, vlastne od pošty smerom k tej Hečkovej, aby sme sa postupne dostali na tú Hečkovú ulicu a tá Hečková pokračovať smerom na Slnečné jazera. A čo sa týka Slnečných jazier, chceme troška, som povedal, tak upratať. Je to tam bude trocha komplikovanejšie, ale chceme tam vyznačiť nejaké tie koridory pre tých cyklistov, aby sme to mali aj takto vyznačené, nielen čisto turisticky, ale aj takto, som povedal, cyklodopravne. Takže tak, toto je asi zhruba všetko. Super. Peter, ty si hovoril, že teda nejaké tie nové úseky už sú taká samozrejmosť, čo sa očakáva. Tak teda verím, že aj také budú a čo je možno taká nejaká čerešnička teda okrem samotných cyklotrás, alebo čo máte také najlepšie v pláne? Najlepšie, čo máme v pláne, je spolupracovať s cyklokoalíciou na vylepšovaní projektových dokumentácií a dopravného značenia. To je niečo, čo môžem naozaj všetkým odporúčiť, lebo jedna vec je samozrejme to, že máme už nejaké základné kvantum cyklotrás vybudovaných, ale v každom okamihu je fakt dôležité konzultovať s expertmi a výsledkom sú potom také rôzne kruté zistenia, že doteraz sme si mysleli, že to robíme úplne top a chyby sa ale vždy nájdu. Takže to bude pre mňa určite highlight, dúfam, že nielen najbližšieho roku, lebo si myslím, že tento konzultačný prínos je naozaj dlhodobý a na konci dňa z toho budú profitovať aj ďalšie generácie. Vrátim sa o jednu otázku na späť, tých sčítačov je teraz 8.
Jeden z takých možno highlightov bude určite rozšírenie siete týchto cyklosčítačov, aby sme mali naozaj presnú predstavu o tom, aké množstva cyklistov sa nám po cyklotrasách pohybujú. Zatiaľ tento rok najväčší pík bol na jednej z cyklotras, ktorá je dlhodobo najvyťaženejšia. Tam sme boli, myslím, že iba veľmi tesne pod 1000 cyklistov v 24-hodinovom intervale, čo si myslím, že v najbližších mesiacoch veľmi hrávo prekonáme a ten môj pôvodný typ 100 000 cyklistov na tejto cyklotrase podľa mňa bude pokorený už niekedy v lete. Z tých zaujímavejších vecí, jeden z kolegov spomenul, že častokrát sú obviňovaní z toho, že sú vo fáze cyklotrasy od nikiaľ nikam. Vtipné na tejto fáze je, že jedného dňa skončí a my sme už veľmi blízko záveru tejto fázy a práve v tomto roku chceme finišovať s dvomi úsekmi, ktoré vlastne zabezpečia prepojenie, kde sa z jedného konca mesta dostanete po segregovanej bezpečnej cyklotrase na druhú stranu mesta a to isté v Kolnici. To znamená, že naozaj netreba sa nechať odradiť tým, že tie úseky na začiatku pôsobia trochu izolované, ale kľúčové je makať na tom, aby sa jedného dňa spojili a to je vlastne ten dlhodobý cieľ. To, na čo sa možno ešte teším, je to prvé soft riešenie a tým sa vrátim úplne k tej prvej otázke, že čo sa vlastne podarilo za koronu. Ja by som bol úplne, alebo za ten prvý rok korony, ja by som bol úplne najradšej, keby tie pop-up riešenia len soft dopravným značením sa dali robiť veľmi rýchlo, ale ako niektorí kolegovia, ktorí niekedy dealovali s dopravným inšpektorátom, môžu potvrdiť, nie je to vždy úplne jednoduché. Ale myslím si, že na jednej kľúčovej spojnici vlastne dvoch stredných, respektive troch stredných a jednej základnej školy sa nám podarí vyriešiť celku bezpečné dopravné značenie, ktoré síce zruší kompletne všetok parking, ale na druhej strane výrazným spôsobom uľahčí pohyb cyklistom. Takže možno toto bude jeden z tých highlightov jary pre mňa. Super, no ty si spomenul, že treba na to makať. Čo to znamená makať na tej príprave vo v meste vašej veľkosti? No, ako tak reálne povedať, že koľko ľudí sa u vás tomu venuje, alebo čomu všetkému sa okrem toho ešte venujú? Niektoré mesta si to možno nevedia celkom predstaviť. OK. My v tejto chvíli nemáme bohužiaľ obsadené miesto mestského cyklokoordinátora. To znamená, že aby si niekto urobil predstavu, krajské mesto našej veľkosti, ja som osobne presvedčený o tom, že je personálne poddimenzované. Máme dvoch dopravákov, ktorí ale riešia absolútne všetky vyjadrovačky týkajúce sa stavebného úradu, zmeny územného plánu a akýchkoľvek takýchto záväznejších dokumentov a zároveň tvoria základný tím, ktorý nám pomáha aj s nastavením podkladov pre verejné obstarávanie na jednotlivé projektové dokumentácie. Zase spomeniem tú spoluprácu s cyklokoalíciou, ktorá naozaj jednak ich pomôže odbremeniť a vnáša do toho ten profesionálny pohľad a expertízu, takže to je naozaj pozitívne. Keď nemáte interne takýchto ľudí, čo s najväčšou pravdepodobnosťou väčšina miest nebude mať, tak nebojte sa osloviť niekoho, kto naozaj s tou problematikou pracuje. Lebo sú projektanti a sú projektanti a častokrát niektorí projektanti, ktorí vyhrávajú verejné obstarávania, majú veľmi skreslené predstavy o tom, ako cyklotrasy projektovať. Častokrát sa nám stáva, že aj projektant, ktorý projektuje cyklotrasu, mentálne uprednostňuje auta, čo hlavne v tých konfliktných zónach alebo konfliktných situáciách môže narobiť iba problémy. Takže toto je zhruba ten nápočet ľudí, ktorí sa u nás venujú cyklodoprave. Ale úplne najkľúčovejšie je, aby ten politický leadership bol nastavený na to, že chce tlačiť cyklodopravu ako úplne férový spôsob prepravy po meste. To je úplne kľúčové. Keď váš primátor má buď vágný vzťah a nedá vám voľnú ruku, alebo má možno až negatívny vzťah, tak vaša práca na úrovni mesta v tejto otázke bude veľmi, veľmi ťažká. Ďakujem aj za tú nahrávku. Ak sú tu nejaké mesta, ktoré alebo obce, ktoré nás počúvajú, sme veľmi radi k dispozícii a budeme im pomáhať s ich projektami. Milan, u vás je to ako, vďaka čomu sa vám vlastne podarilo naozaj urobiť v podstate spomedzi tých miest vašej veľkosti najväčší objem vyčerpať z IROPu alebo teda reálne spraviť dobrú pripravenosť?
Tak my máme v podstate toto stanované jak prioritu rozvoj cyklodopravy. My sme si na začiatku povedali, že proste je to téma, na ktorú, tak jak bolo povedané, budú peniaze a má zmysel. Čiže my sme si nastavili proste veľmi skoro na začiatku generál cyklistickej dopravy, kde sme si vytipovali proste trasy, ktoré chceme riešiť, jak hlavné nejaké doplnkové, a okrem toho sme si povedali, že pri každej rekonštrukcii akékoľvek ulice budeme k tomu pristupovať vždy tak, že si ten dopravný priestor rozdelíme proste tak, aby sa v ňom vedeli bezpečne pohybovať všetci, nielen auta. Čiže my máme takýto nejaký základný princíp. Máme, si myslím, že aj na veľkosť našeho mesta máme celkom šťastie, že máme taký tím, aký máme, pretože máme tu proste, externe konzultujeme s veľmi šikovným architektom, ktorý už sa za tých pár rokov naučil aj orientovať v tých dopravných stavbách. Primátor to má jednoznačne ako prioritu. A v podstate ja som bol od roku 2002 na fakulte na dopravných stavbách, kde som vlastne vyučoval tú jemnú dopravu, proste pešiu cyklistickú v rámci mestského prostredia. A proste robili sme kopec projektov, však ešte aj pre Trnavu, myslím, ja neviem, že či už na Rybníkovej máte cyklotrasu. A pre Bratislavu generely, pre Zvolen, ale aj v zahraničí. A vlastne my sme sa, ten tam moji šéfovia, oni boli podľa mňa takí, že sem ťahali tú cyklodopravu. Takže v podstate ja som v tej oblasti od začiatku, takže možno aj keď niekedy, že nekonzultujeme s cyklokoalíciou, ale začneme. My sme tu akože veľmi dobre vybavení a máme tu projektových manažerov šikovných, čo to vedia napísať, proste tie projekty a podať, odstriehnúť. Máme rozpočtára, ktorý nám ich vie naceniť proste a ustriehnúť cenu, čiže my sme veľmi komfortne vybavení tímom na prípravu proste projektov v oblasti dopravy. Ale je to celá agenda, proste, ktorej sa venujeme každý deň proste popri iných veciach. Jasné. Juraj, vy predpokladám tiež, nemáte žiadneho cyklokoordinátora alebo človeka, ktorý by sa venoval špeciálne tomu, čiže predpokladám, že tiež je to v podstate súčasťou nejak komplexne dopravného. Presne tak, ja hovorím, tiež by som podotkol, ako povedal pán Ročka, pán primátor, tiež konzultujeme s cyklokoalíciou, čiže naozaj je to super. Niekedy, keď to pošleme tým našim projektantom, jak nám chlapci dajú, tak sa chytajú za hlavu, že šúha, že ako to vyriešiť, ale naozaj je to veľmi dobré, tá konzultácia je dobrá, lebo naozaj my tam uvidíme, lebo robíme aj my chyby, priznám sa, že stanú sa, urobili sme a takisto sa snažíme nejakým spôsobom odstrániť a vyriešiť čo najlepšie. No a k tým kolegom, tak to povedal, nemáme toho cyklokoordinátora, ale myslím si, že už by sa tu asi aj uplatnil jeden, ale naozaj v súčasnej situácii to ešte tak asi tak nejaký ten čas potrvá, ale mám veľmi dobrých kolegov, čo sa týka u nás na fondoch, hlavne dievčatá, ktoré sledujú aj takisto, či už IROP, proste ďalšie výzvy, či už sú to rôzne žiadosti o dotácie, kde vieme posunúť alebo využiť cyklodopravu, tak hneď sa do toho nejakým spôsobom zapájame. A na stavebnom úrade naozaj, síce kolegovia majú zamerané iné veci, ktoré teraz momentálne takisto riešime, ale vždy sa niekto nájde a snažíme sa to riešiť komplexne, či už kolegovia, čo sa týka osvetlenia, naši, čo majú dopravu na starosti, značenia, tak. Čiže vždycky sa to snažíme nejak komplexne si sadnúť k tomu a nejak to poriešiť. Takže naozaj im patrí veľká vďaka, lebo tá podpora vlastne aj kolegov je, a keď ma niekedy vidia, že dojdem s niečím novým ohľadom cyklistiky, tak sa chytajú aj za hlavu, ale naozaj veľká vďaka kolegom, ktorí do toho naozaj venujú veľa krát, inak naozaj poviem aj veľa voľného času. Super, no ja už sa pomaličky dostanem aj k otázkam, ktoré nám posielajú diváci. V podstate sme sa na to tiež chceli opýtať, a to je otázka na také praktické bariéry, s ktorými sa najviac stretávate pri tvorbe cyklistickej infraštruktúry. Čo vám vlastne bráni robiť tú cyklistickú infraštruktúru lepšie, rýchlejšie, kvalitnejšie a tak ďalej. A rovno možno aj začnem konkrétnou otázkou, ktorú sme tu dostali od divákov. Ako funguje vaša spolupráca s dopravnými inšpektorátmi? Ja viem, že s tým má skúsenosti asi každé mesto. Milan, u vás to možno bolo také najvyhrotenejšie, alebo ako by som to nazval?
Pozrite, ja som v podstate sa projekcii cyklotras venoval už na škole a určite mám viacej cyklotras, ktoré skončili v nejakom šuflíku kvôli dopravným inšpektorátom, jak tých, ktorí sa zrealizovali. Tým, že proste už som sa presunul do tej pozície z nejakého akademického prostredia do mesta, tak už si toto dovoliť nemôžeme. A proste začali sme veľmi intenzívne tlačiť na to, aby tie cyklotrasy povolené boli. Tu jednoznačne je problém v podstate v tom, že my tu máme normu nejakú, ktorá s nejakými kozmetickými úpravami tu platí od 70. ja neviem koľka, toho 6. roku a bola proste napísaná podľa highway manuálu z Ameriky. Takže tam sa na tú cyklistickú dopravu moc nemyslelo. Tá norma je proste zastaralá, sú tu nejaké predpisy, ktoré nevždy sú proste s ňou v súlade, akože určite to posúvajú dopredu tie TPčka, ale zase nie sú v súlade s normou, už vôbec nie s vyhláškou, čiže je tam také nejaké vákuum. A to tie naše dopravné inšpektoráty, obzvlášť teda v Malackách, my sme sa stretli proste s úplne z nepochopením, nie že projektanti preferovali automobilovú dopravu, ale práve títo dopravní inžinieri, keď to tak poviem, alebo jak sa nazývali, oni preferovali automobilovú dopravu úplne jednoznačne a proste na úkor tej cyklistické dopravy bez toho, že by si uvedomovali, že proste spôsobujú proste veľké škody podľa mňa. A tak sme sa do toho pustili a podarilo sa nám v podstate presadiť to, že teda my už ich nepozývame ani do stavebných konaní, akurát do územka, ak sa napájame na nejaké komunikácie a už im dávame schvaľovať len dopravné značenie, čiže nesmú nám rozporovať normy, je to na projektantovi a podľa mňa to je jeden z najväčších benefitov toho nášho dlhoročného boja, lebo proste tým sa otvorili ruky šikovným projektantom a pokiaľ oni si budú stáť za tým a dajú razítko na tú projektovú dokumentáciu, tak proste ten projekt by mal byť zrealizovateľný. Lebo tá situácia proste neumožňuje proste vždy dodržať tie parametre, ktoré sa v tých starých normách alebo aj v TPčkách, s ktorými sa pracuje, ale proste ten priestor treba rozdeliť tak, aby bol využiteľný proste a vieme, že zo zahraničia proste, že v Nemecku majú proste oveľa užšie jazdné pruhy, kde idú na 2,25, majú pre auta, majú užšie aj cyklistické pruhy, ak to treba proste a vedia ten priestor využiť oveľa efektívnejšie, ale u nás to bohužiaľ tie normy neumožňovali a ten dopravný inšpektorát proste, že to boli ľudia, ktorí si načítali jednu normu a tej sa držali a vôbec proste nehľadeli, že chceme niekam posúvať túto problematiku. Takže ja dúfam, že už konečne sme dobojovali a že sa otvorí priestor pre tých šikovných projektantov. Super, no ja si myslím, že v tomto vám môžu byť vďačné aj ostatné mesta na Slovensku určite. A zároveň ale stále zostáva často aj problém pri tom dopravnom značení samotnom, do ktorého dopravné inšpektoráty vlastne stále vstupujú. Neviem, ak máte ostatní, Juraj, Peter, k tomu čo dodať, alebo by ma aj zaujímalo, že ako je vlastne to, z tohto cesta von, že je tam priestor na nejakú legislatívnu zmenu, alebo je to čisto o tom, že tí policajti budú cestovať a uvidia, že sa to dá nejak inak. Presne tak. Cesta von je objednať autobus, naložiť ich a vycestovať s nimi do Groningenu na miestnu policajnú akadémiu, lebo častokrát žijú v minulosti, sami sú preferenčne naladení na autá a potom sú z toho zbytočné konflikty, ale čím viac sa komunikuje, tým viac sa obrusujú hrany, takže ja si myslím, že u nás sme si našli aspoň aký taký spôsob komunikácie a keď nič iné, tak vidím, že sa aspoň snažia k tomu pod tlakom argumentov pristupovať konštruktívne, takže ja si myslím, že to pomaly zlepšuje, ale aj na ministerstve vnútra by sa mohli trošku proaktívnejšie postaviť k vzdelávaniu svojich zamestnancov. Tak to by som to úplne politicky korektne povedal. No, čo sa týka nás, ja môžem povedať, máme veľmi dobrý vzťah, je tu nový vlastne dopravný inžinier, ktorý je procyklistický, čiže to máme veľkú výhodu a naozaj aj sám prichádza s nápadmi a veľmi dobre, to sa mi naozaj páči, že ideme aj do terénu, priamo do mesta, stretneme sa na viacerých mestách, keď sú nejaké veci,
sme povali, by som povedal, fakt, že v dennodennej komunikácii a je procyklistický, čiže sám chodieva do práce na bicykli. Čiže toto je veľká výhoda. Vidíte veci, ktoré sú problematické v našom meste. A takisto, akože samozrejme, snaží sa riešiť aj z pohľadu tých aut, ale vždy pozerá sa na tú cyklistiku naozaj tými aj svojimi cyklistickými očami a to je veľmi dobré. A naozaj tá spolupráca je tam veľmi dobrá a ja som rád, že Senec má dobrého dopravného inžiniera. Super, no tak verme, že aj ďalšie mesta budú mať toto šťastie. Alebo teda možno, že sa ten prístup časom zmení aj systémovo. Skúsme sa teraz presunúť tiež k téme, ktorá tu už dneska bola načatá a to je vlastne financovanie cyklodopravy. Je teda veľmi pravdepodobné, že v najbližších rokoch natečú pomerne výrazné prostriedky ďalej do cyklodopravy. Minister dopravy ohlasil, že z plánu obnovy to má byť 100 miliónov eur. V súčasnosti sa formuje nové programové obdobie eurofondov. Ďalšie peniaze prišli z REACTu. Rovnako teda to vyzerá tak, že bude vyhlásená aj cyklovýzva ministerstva dopravy na nejaký účel. Čo by ste vy robili, keby ste mohli rozhodnúť o tom, že ako tieto peniaze budú použité? Ako by to mohlo v ideálnom svete vyzerať? Alebo boli vlastne doteraz tie formy financovania pre vás a možno aj pre nejaké iné menej asertívne samosprávy na Slovensku užitočne nastavené? Alebo dá sa tam niečo zlepšiť? A ako ich využiť čo najlepšie? Začne. Ja si myslím, že to financovanie nebolo nastavené zle, ale možno nechať väčší priestor tým samosprávam, pretože tu sa nastaví nejaká schéma, kde proste, ja neviem, vypadne z toho, že nesmieme robiť cykloprístrežky na existujúcich zrekonštruovaných termináloch železničných a proste my máme okolo toho 3 mesiace agendu, aby sa aktualizovala výzva. Čiže proste každá tá samospráva podľa mňa vie najlepšie, jak tie finančné prostriedky využiť. Proste my sme sa vyslovene sústredili na tie vnútromestské cyklotrasy. Rozumiem tomu, že proste nejaké menšie samosprávy, ktoré proste sú pri sebe, možno potrebujú prepojenie obcí, čo už sa horšie financuje, horšie sa to zdôvodňuje. Čiže proste možno nechať voľnejšiu ruku a spraviť väčší balík peňazí, lebo pokiaľ my sa tu snažíme zvýšiť podiel cyklistickej dopravy, ja neviem, z nejakého 1%, alebo ja neviem, či to vôbec ešte merajú, aký je podiel na dielbe prepravnej práce, na nejaké také číslo, jak je v zahraničí, tak proste primerane k tomu treba aj navýšiť balík tých finančných prostriedkov, aby to do tej infraštruktúry natieklo, lebo darmo my budeme dávať 1% na cyklistickú dopravu z celkového balíku a dopravnej infraštruktúry a čakať, že nám stúpne dielba prepravnej práce o 15%. To sa proste nepodarí. To bez peňazí nepôjde. Takže z môjho pohľadu väčší balík peňazí a väčšiu voľnosť pre samosprávy. Ja by som možno ešte doplnil základ pre mňa, okrem toho, čo bolo teraz spomenuté, je aj kontinuita prítoku tých peňazí. To znamená, aby samosprávy mali jasnú víziu napríklad na najbližších, to je jedno, či to bude 5 ročnica alebo koľkoľvek ročnica, aby bolo úplne jasné, že v prípade, že sa budem pripravovať, je tu balík peňazí, ktoré ako samospráva tejto veľkosti môžem čerpať na zvýšenie podielu cyklodopravy na celkovej dielbe. Takže tá nejaká kontinuita a predvídateľnosť sú takisto kľúčové. Okrem základov transparentnosti, ktoré tu pri ministerstve dopravy rozhodne neboli v predchádzajúcom období. Pre nás to bolo morálne veľmi toxické tá ich výzva, preto sme tam išli len s nejakou projektovou dokumentáciou a nechali sme ostatných kolegov, aby čo si dohodli, aby si zobrali. Super, ďakujem. No, tak na tomto sa asi zhodnete. Ale stále by ma zaujímalo, že či si nemyslíte, že by tieto prostriedky mohli motivovať aj nejaké ďalšie mesta. Že vy traja ste fakt tí, čo viete, že chcete cyklodopravu podporovať. A čo s tými, ktorí to ešte nevedia vlastne, že
ide cesta cez tie peniaze, že im to nejak proste nanútiť, že na toto môžete čerpať, alebo to nefunguje a musia to, treba ich teda naložiť tiež do autobusu, do Groningenu? Ja keď môžem za nás, ako za mesto Senec, nemyslím si, že ich treba takto naložiť. Je to čisto len o komunikácii, lebo momentálne tiež aj riešime prepojenie. Chceli by sme sa napojiť smerom na Novú Dedinku, smerom do Bratislavy a riešime aj podjazd pri druhom objazde na Šamorín. A naozaj, keď som oslovila jednotlivých starostov a starostku v okolí mesta Senec, tak takisto to podporujú, lebo vedia, že sa dokážu dostať do mesta k nám, či už aj na železničnú stanicu. A mali sme jednu z najväčších, by som povedal, cyklopodpor, čo sa týkalo aj listu na Bratislavský samosprávny kraj, aby to videli. A tí starostovia to chcú, ale naozaj tam je možno to pre niektorých a hlavne pre tie menšie obce zjednodušenie tých jednotlivých, možno presne ako to bolo povedané, nejakých víziev, aby to nebolo možno také, by som povedal, byrokratické a aby sa vedelo im ľahšie nejakým spôsobom pomôcť. Ja si myslím, že to, čo som videl aj v rámci nášho okresu, jak sú vlastne tí mestskí cyklokoordinátori, alebo jak je výborná spolupráca s Peťom Kľučkom, národným cyklokoordinátorom, možno by nebolo zlé, keby sa možno uvažovalo o nejaké myšlienke, ja neviem, okresného cyklokoordinátora, ktorý by mal na starosti ten okres, keď už si to možno nevedia zabezpečiť jednotlivé obce, a by pomáhali, aby boli nápomocní tým daným obciam, a podľa mňa určite to nejakým spôsobom využijú. A je dôležité, ak sa povedalo, aby to bolo cyklodopravné. Netreba však zabúdať aj na cykloturistiku, lebo naozaj, čo sa týka jednotlivých vecí, z tej cykloturistiky sa dajú odvíjať ďalšie veci, ktoré môžeme urobiť z tých cykloturistických trás, vieme urobiť aj tie cyklodopravné. Čiže keď už to je nejakým spôsobom vyznačené a dá sa to ďalej riešiť, myslím si, že je to prospešné tiež. Takže za mňa asi takto. Dobre, ak ešte k tomu máte niečo dodať, tak kľudne povedz. Ja ešte možno ma napadá jedna vec, to robilo, neviem, či Studio 21, oni robili takú aktivitu, akože určite to mali aj pre propagáciu svojich aktivít, lebo oni sa zamerávali na športoviska, ale oni zobrali starostov, neviem, plný autobus, zobrali tam nejakých cyklokoordinátorov a zobrali ich na 3 dni do Švédska a poukazovali im ihriská moderné a nejaké cyklotrasy a trošku verejné priestory. A tí ľudia sa tam, keď to tak poviem, prebudili. A tak, jak Peter povedal, že proste pokiaľ tu není ten leadership, tak darmo tu bude okresný koordinátor, proste keď dojde za tým starostom, ktorého to nezaujíma, proste ten projekt nemá na to kapacity, tak on mu tam tú cyklotrasu nenatlačí na silu. Čiže toto podľa mňa je taký priestor aj pre tú cyklokoalíciu, že proste vymyslieť niečo a zobrať tých ľudí naozaj, ale nie projektantov a nie ODI, ale proste zobrať tam starostov a nech to vidia. Lebo ne každý to videl, proste ne každý je zorientovaný v tom, že čo sa dá robiť, a proste tie peniaze tu ležia, treba ich zodvihnúť, a není to, ale zase není to jednoduché. Ja len keď môžem k tomu doplniť, súhlasím, ale čo sa týka tohto napríklad tých starostov, presne takto treba nejakým spôsobom oživiť a my sme mali už asi nejaké 2-3 stretnutia vlastne obci v okolí mesta Senec a tí starostovia chcú a naozaj pracujú, či už rieši nejakým spôsobom nejaké tie cyklotrasy a snažíme sa to spojiť aj s tými danými obcami a sme naozaj v komunikácii, či už je to vlastne, hovorím aj smerom na Pezinok, že tí starostovia to chcú využiť a ja si myslím, že dá sa to, len hovorím, treba im to nejakým spôsobom možno uľahčiť a im nejakým spôsobom pomôcť, čiže môže to fungovať, ale je to čisto o tej komunikácii. Ale toto je tiež jeden spôsob zobrať ich, aby to videli a aby sa to troška ľahšie im uležalo a videli, ak sa to dá. Ministerstvo dopravy by mohlo vyčleniť nejaký budžet na troj- alebo štvordňovú letnú školu cyklodopravy alebo alternatívnej dopravy. Fakt vycestovať Groningen alebo kamkoľvek a urobiť si treba leveling miest od úrovne na úrovni hlavného mesta, nejaký stred až po nejakú samosprávu a fakt nechať tých primátorov niektorých zažito. Lebo jedna vec je mysleť si, že áno, ja si tú nedeľu idem na bicykli niekam, neviem kam, a druhá je, keď dostaneš tvrdý tlakec a vytrubia ťa v Groningene v kolóne. Takže a tým myslím cyklistickú kolónu. Takže trochu šoku, nikomu ešte neuškodilo a v tomto prípade by som to fakt vyskúšal, zažiť si to na vlastnej koži a vymazať si z hlavy
predpotopné predstavy o tom, že prší, nemôžem ísť na bicykli, nikto nebude jazdiť a predstavy o tom, že Holandania alebo Dáni sa narodili už s bicyklom. To je nonsense proste. OK, no. Ďalej by som sa spýtal, tiež už trošku zodpoviem niektorú z otázok asi, ktoré nám tu ľudia obyvateľia vašich miest, váš prístup k budovaniu cyklotras. Často teda rozvoj pešej alebo cyklistickej dopravy v podstate chceme či nechceme, ale teda najmä ak sa robí správne, ide ruka v ruke s obmedzením individuálnej automobilovej dopravy, čo teda často sa u nás nestretne vždy s nejakým okamžitým nadšením časti obyvateľov. A ako s týmto vlastne bojujete? Alebo teda je to politicky výhodné robiť tie cyklotrasy, že prináša vám to vlastne podporu obyvateľstvo, alebo idete ako keby proti ním, lebo si myslíte, že je to správna vec? Mám primátor. Peter, ty si druhé volebné obdobie, tak sa ťa môžem spýtať, že obhájil si to kreslo primátora vďaka tým cyklotrasám alebo napriek ním? No, aj napriek ním. A ja som není zrovna nejaký vzor politiciana, takže akýkoľvek politický kalkul v tomto prípade u mňa ide von oknom. Ja to hovorím dlhodobo otvorene a je to vidieť aj na niektorých tých realizáciách. Keď si mám vybrať medzi zachovaním nejakých parkovacích miest alebo cyklotrasov, tak neváham ani sekundu proste. Človek si musí nastaviť nejakú tú prioritu, čo ale neznamená, že by som bol nejaký zmyslom zbavený cyklofašista a že v zónach, kde naozaj sú akútne problémy aj s elementárnym parkovaním, by som na silu tlačil veľkokapacitné riešenie. Proste vždy treba nájsť nejakú priamu úmeru, ale pre primátora alebo starostu, aspoň teda mesta strednej a väčšej veľkosti, by auta nemali byť priorita. V prvom rade sú priorita ľudia a tí chodia. Bolo by dobré, aby bicyklovali a na konci dňa môžu ísť aj autom, respektíve hromadnou dopravou. Ale určite nestane sa to, aby som na úkor peších a cyklistov propagoval auta. To v žiadnom prípade. Ja keď môžem za nás zasenec, súhlasím, lebo presne, ak bolo povedané aj pánom primátorom, robíme cyklotrasy od nikam vnikam, dostávame to sa počujeme a ja hovorím, ja nechcem riešiť nejakým spôsobom politický kapitál, ak si možno niektorí myslia. Pre mňa je dôležité, aby to fungovalo, aby tá sieť prišla a aby bola čo najskôr zrealizovaná. Netvrdím, že sa to nerobilo predtým v minulosti, možno teraz sme to troška viacej, že naštartovali a aj s kolegami a naozaj rozpracovaných viacero projektov, či už štúdií a tak. Ale pre mňa jednoznačným cieľom a bol by som rád, keby sme boli mesto tzv. Možno 15 minút, aby sme sa vedeli z jednej strany na druhú dostať naozaj s tým cieľom a aby naozaj tá doprava bola oveľa lepšia. Minulý rok sme spracovali vlastne generál dopravy a z toho naozaj vyplýva, či chceme alebo nie, budeme musieť riešiť aj tie jednosmerky, ktoré sú pre niektorých moc nepopulárne, ale ja sa poviem na rovinu, trocha z nich teším, lebo hneď môžeme ten daný priestor využiť a môžeme využiť na tú cyklistiku. A naozaj je populárna Slnečné jazere alebo takto už v tomto čase veľmi veľa je cyklistov a my, keď urobíme tie cyklotrasy, cyklochodníky, tak ten počet sa jednoznačne ešte viac zvýši a to bude podľa mňa tá najväčšia odmena a vôbec to človek nerieši, čo sa týka nejakej tej politickej výhody alebo proste niečoho. Ja som tu na 4 roky, momentálne nás čakajú ešte necelé 2 a chcem do tých necelých 2 urobiť čo najviac, čo sa týka cyklistiky, aj cyklistiky a pevne verím, že keď sa ľudia rozhodnú, tak možno budem ďalšie volebné obdobie, keď nie, ale aspoň budem mať ten pocit, že som urobil maximum pre mesto a čo sa týka aj tej cyklodopravy. Tak my si tak hovoríme, že tisíce spokojných chodcov a cyklistov budú ticho a proste 10 nespokojných vodičov spraví malú demonstráciu niekde. Ono asi treba sa o toho oprostiť, proste tie príklady tu sú proste zo sveta aj zo všetkých iných miest, proste keď sa zavádzala tá infraštruktúra, tak nebolo to jednoduché,
proste, ale už to je overené, my nevymýšľame nič nového, proste snažíme sa ochrániť najzraniteľnejších účastníkov dopravy, vytvoriť im primeraný priestor, proste tiež nájdeme, že poďme zrušiť všetko parkovanie a poďme tam robiť cyklotrasy, vždy hľadáme proste tú možnosť, ako to vyriešiť proste nejak optimálne v rámci jednotlivých tých ulic, každá ulica je iná a proste, ale treba to riešiť, lebo tá situácia proste, odkedy tu v kľude jazdili tí cyklisti spolu s pár autami, sa dramaticky zmenila a potom sa autám prepustili chodníky a proste tá situácia je kritická proste na Slovensku a to treba proste fakt, že intenzívne riešiť, aby sme tu my tú cyklistickú dopravu najprv udržali a potom ju posunuli na nejakú úroveň proste, že začne plniť tú svoju úlohu v dopravnom systéme proste primerano. Čiže môžem to chápať tak, že netreba sa toho báť, hej? Treba sa toho báť, ale proste treba do toho ísť. No. Dobre, to je super to počuť a pevne verím, že sa tým budú inšpirovať ďalšie mestá, lebo čo aj počúvame kade tade po Slovensku, tak jednou z tých brzd je práve to, že ľudia majú obavy z toho, že podporovať, akože spraviť tú cyklotrasu na miesto parkovania, že to je politická samovražda, že jednoducho ho tí ľudia dojdú vyhodiť z okna z úradu. Ale teda ak je to naopak, tak je to výborná správa. To by som moc nezaručoval. Ja sa rovno spýtam ďalšiu otázku, takú trochu provokatívnu, ktorá nám došla. Ktoré mesto spraví prvú holandskú križovatku? Vyvýšené chodníky, prednosť bicykla. Ktoré? Sadím si 5 eur, že to bude Trnava. Ja tu mám jak úlohu už asi rok, že chceme takú križovatku, ale Malacky majú strašne malý priestor, že nemáme ju tam kde zmestiť medzi tú zástavbu, takže ja si tiež bohužiaľ myslím, že to asi bude Trnava, lebo tí majú tie koridory väčšie, no tam na to miesto je. Ty už ju mohli mať aj dávnejšie. A tak ja už som si myslel, že ju majú, nie? Dobre, no pomaly sa nám kráti čas, ja by som dal ešte, diskutoval by som rád ďalej, ale dal by som tak už takú záverečnú otázku, aby sme to stihli do tej tretej zavrieť. A to je taká dlhodobá, že ako vidíte dopravu vo vašom meste, ja neviem, o 50 rokov, alebo kedy si poviete, že teraz už je to dobré, že čo je taký nejaký cieľový stav, ktorý je podľa vás dosiahnuteľný, že fakt toľko teraz už v našom meste funguje dobre cyklodoprava. Podarí sa to niekedy? A teda ja myslím len cyklodoprava, že funguje doprava ako taká dobre. To začne. Neviem, no my máme teda veľké ciele v doprave. Ja by som nehovoril o cyklodoprave, lebo proste to je súčasť dopravného systému. Proste to sa nedá, že vyriešime cyklodopravu a nebudeme sa pozerať na MHDčku, na peších, na auta. Proste my musíme, Malacky musia dobudovať proste, alebo intenzívne pracovať na tom, aby sa dobudovala tá základná dopravná infraštruktúra, proste obchvat, odklon tranzitu, pretože na cez mesto idú tranzit asi troch regionálnych a jednej štátnej cesty. Proste, čiže toto máme jak jednu veľkú agendu, potom máme zlepšovanie systému hromadnej dopravy, ktorý proste my sme zaviedli MHDčku, zatiaľ je to v takom takte. Neoddeliteľnou súčasťou je podľa mňa celého toho dopravného systému parkovacia politika a cyklistická infraštruktúra a kvalitné verejné priestory. To, a keď sa toto podarí, aj keď nie všetko a bude to parciálne proste doriešené, tak tá situácia sa bude dramaticky zlepšovať a raz si viem predstaviť, že ten dopravný systém v rámci mesta v horizonte tých 30 rokov bude úplne iný a úplne inú kvalitu bude poskytovať pre ľudí žijúcich v tomto meste. Ja úplne súhlasím to so všetkým a zároveň v tom, že treba vnímať dopravu ako celok, lebo rôzne ľudia majú rôzne preferencie a ideálne je, keď každý si tú svoju preferenciu nájde
nájde v tej konkrétnej štruktúre dopravy, či už to peši, cyklisti, hromadná doprava alebo auta. To, čo možno ešte neodznelo, je, že chcem silno veriť tomu, že získame teraz grant na kompletnú zmenu svetelného riadenia križovatiek v meste, čo by mohlo výrazným spôsobom pomôcť naozaj všetkým segmentom dopravy. A v prípade, že by sme ten grant náhodou nezískali, tak samozrejme pôjdeme do toho aj za vlastné, lebo považujem to fakt za možno až kľúčovú soft časť riadenia dopravy ako takej. Takže zjednodušená otázka jedného dňa, dúfam, že dospejeme do bodu, kedy si bude môcť aspoň každý slobodne vybrať, lebo dnes bohužiaľ sa bavíme o tom, že máme napríklad 400 km chodníkov a zrekonštruovať by som potreboval 200 km z nich. Máme nejakú sieť cyklotrás, ktorá je ale ešte stále na míle vzdialená kompletnej saturácii, ale základ je kontinuálne pracovať na tom, aby sa ten cieľ niekedy dosiahol. To je úplne kľúčové, bez toho by sme sa nikam nedostali. Takisto súhlasím so všetkými tými vecami, treba to riešiť komplexne a neriešiť len vlastne tú cyklistiku. A nám veľmi veľa vecí pomôže, lebo naozaj Senec je rozdelený aj železnicou. Naozaj máme veľké kolóny, čo sa týka pri prejazde, železničnom prejazde a už tam bolo viacero stretnutí, či už aj pána primátora, bývalého, terajšieho pána primátora. Dosť by nám pomohol nadjazd alebo podjazd, ktorým by sme chceli riešiť samozrejme aj tú cyklistickú dopravu. A v neposlednom rade aj tá logistika, ktorá je vlastne diaľnica, čiže ten Senec je rozdelený, by som povedal, kvázi na také tri časti. A toto treba vyriešiť komplexne, lebo určitým spôsobom teraz, keď nám príde aj tá preložka 1.61, ktorá nám tiež nejakým spôsobom odreže Senec, a hlavne tú južnú časť, a je mi naozaj ľúto, lebo vo viacerých tých stretnutiach aj s Národnou diaľničnou spoločnosťou, ktorou sme riešili veci, úplne zrazu sa zabudlo na cyklodopravu. Nie sú tam koridory a tzv. Tie naše južné časti, Senec, Gardens, Mlynský Klin, ktoré tam máme. Nemyslelo sa tam vôbec pri tej preložke nejakým jednoduchým podjazdom, kde by sa dalo naozaj nejaký jednoduchý prvok, aby sa to vyriešilo, aby sa prešlo, aby sme neodrezali ten Senec. Neviem, jak to ďalej bude pokračovať, snažíme sa tam nejakým spôsobom rokovať, už tam boli nejaké rokovania aj či už s pánom štátnym tajomníkom, pánom Kmeťom, ktorý bol u nás minulý rok v Senci, s pánom Kľúčkom. Pevne verím, že nám s tým pomôžu a že sa to takto vyrieši, lebo naozaj treba to brať komplexne a nedá sa to riešiť len čisto len cyklodopravu. Dobre, tak už sme sa prichýlili. Ja ešte tu vidím také ďalšie podripnutie, že Trenčín vraví, že má 9% podiel cyklodopravy na dielbe prepravnej práce podľa... Pozdravujeme pána Žáka. ...najnovšieho PUMu. A verím, že urobíte všetko preto, aby ste ich predbehli. A možno teda úplne posledná, ak teda jednou vetou, čo by ste odkazali tým samosprávam, ktoré zatiaľ tú dopravu až tak zlepšovať nezačali. Nejaká jedna úplne kľúčová rada, ktorú by keby ste vedeli o niečo skôr, tak ste šťastnejší. Máte niečo také? Správia generál. Dopravy celej. Súhlasím, okay. Pomôže. Dosť to pomôže a dosť veľa vecí ukáže vo všetkých tých fázach, presne pre cyklistov, pre celkovú dopravu a tak. Takže ten generál určite odporúčame aj my. Jo, bez dát sa vždy len háda. A málo kedy sa trafí presne do čierneho. Super. Treba začať, treba to proste robiť. Či už začnú zajtra, ale treba jednoznačne začať. A ja vidím tiež takisto v tej cyklistike veľký potenciál a práve preto sa aj tak venujem. Dobre. Čas sa nám nachýlil ku koncu. Ja pevne verím, že ste dneska niektoré ďalšie mesta možno inšpirovali. Držím vám palce v ďalších snahách a ďakujem veľmi pekne za to, že ste tu dnes s nami boli a našli si čas. Ostatným by som odporúčil, aby ste nás sledovali ďalej aj tuto na našom YouTube kanáli, na Facebooku, na Instagrame, na LinkedIne. A rovno máme aj takú novinku, ak radšej počúvate, ako čítate, tak
už nájdete náš kanál aj na Spotify pod názvom Cyklokoalícia podcast. Okrem nejakých zaujímavých rozhovorov tam budeme aj pravidelne uverejňovať také krátke novinky zo sveta cyklodopravy každý týždeň. Čiže sledujte ďalej a ešte raz ďakujem všetkým hosťom. Ďakujem. Ďakujem. Dovidenia. Ďakujem. Ďakujem.